Ahoj, volám sa Martin Poliačik. Už vyše 25 rokov sa venujem kritickému mysleniu. Napísal som knihu Pořádek v hlavie, ktorá sa dá kúpiť aj v Čechách. A momentálne sa vám hlásim z Kieva, kde sa snažím pracovať na povojnovej obnove Ukrajiny. Pozývam vás 14. decembra na Brain and Breakfast, kde sa budeme rozprávať o téme, ako nepáliť mosty k ľuďom, ktorí niekedy majú iný názor, niekedy si myslia niečo iné, ale niekedy len hovoria iným jazykom ako my. Takže budeme hovoriť o kritickom myslení, budeme hovoriť o tom, ako zvládať takéto konverzácie, budeme hovoriť o tom, ako by sme sa nemali vzdialovať od ľudí, ktorých si chceme zachovať v našich životoch, a povieme si o jednoduchých technikách, ktoré keď dodržíme, tak takémuto páleniu mostov zabránime. Môžete sa registrovať už teraz, veľmi sa na vás teším.